Ahojte slnečkári, v prvom rade by som vám chcel pogratulovať k úspešnému ukončeniu školského roka a popriať tej najkrajšej prázdniny vôbec. Ako iste viete, každý, kto zahlasoval na naše fotosúťaže, je zaradený do žrebovania o superrecence. Prvá cena darčekový poukaz hodnote 200 € na jeden z našich táborov, druhá cena víkend na dokonke, tretia cena a 10. cena toto parádne tričko, 11. až 20. táto parádna búvka, 21. až 30. jeden z týchto náramkov. Poďme hlasovať. Hlasovať. Raz, dva, tri, 4, 1, 4, 2. A víkend na Duchonke penzión Slnečko pre dve osoby vyhráva pani Monika Chalúbková, gratulujeme. Čiže budeme darčekový poukaz. Raz, dva, tri, 2602. A darčekový poukaz hodnote 200 € vyhráva pani Mária Kurčinková, gratulujeme. Čiže vo link nájdete na stránke, Facebooku alebo do komentov. Toto súťaž. Ako ste si mohli všimnúť, včera nám skončila súťaž. Ukončenie hlasovania prebiehalo včera o polnoci a výsledky prekvapili všetkých. Po dlhom triedení všetkých hlasov sme prišli k záveru. V rámci Fair Play sme boli nútení odstrániť všetky hlasy, ktoré pochádzali z vymyslených umelových algoritmov. Smutné veci. Súťaž sme sa snažili optimalizovať tak, aby sme predošli nečestným hlasom. Zavedli sme niekoľko opatrení, ale ani to vás neodradilo. Smutné veci. Aby sme to uzavreli, výhercovi z Novej Dubnice gratulujeme a tešíme sa na vás na prázdninách.